Čaute ľudia, vítam vás vo videu. Dnes tu máme SpongeBob Tower Defense. Vidíte, že moje postavičky sú akože oveľa lepšie. Mám tu Janet a Marty, čo je že dobré. 996 miliónov, chcem dať Hydra mutáciu, takže to bude biliónka. Potom tu máme Winbota 2003. Nové tu ešte máme Sandy, Imposter Sandy, Impossible. A ešte tu máme Yeti Krápa, Tiki Alliance, ale to už viete všetko. Potom tu máme toto. Na všetko pôjde hviezdičky. Toto chcem dokončiť. Takže všetko bude. Mal som aj zo Superstar niektoré, len to som tradol za viac, čo vidíte. Tak, a pety máme takto, budem mať toľkoto petov, akože, ale čo je docela dobrý, je môj odznak. A ďalej tu máme, čo mi nám chýba, pozrite, za chvíľku by sme už mali skompletovať Prismatic, tento model, vlastne tu mám už iba vlastne 5, takže to bude docela dobré. A v dnešnom videu si ukážeme, jak najrychlejšie nejakými spôsobmi získať takýto odznak. Za prvé, ísť na update, kde sa so mnou môžete stretnúť. A ďalšia vec je, že pôjdete na tuto items a je najväčšia pravdepodobnosť, že dostanete takéto, že 2x gold, spatula, 60 minút, potom tu máte, čo ja viem, power pety, max level point a také dostanete. Takže odporúčam ísť. A to je všetko, si ide na update úplne zadarmo. V dnešnom videu by sme si mohli otvoriť pár pekov. Môžeme nakúpiť, čo len 3 zoberieme. Môžeme si ich otvoriť. Máme tu Legendary, aj takéto peky. Tak otvoríme z každého všetko. Tak poďme skôr na Legendary. Tak poďme na to. Dobre, Kelpie, normal. Kelpie, ok, nič moc, ale otvoríme si ďalšie a možno, že bude niečo lepšie. Dead Kelp Forest, wow, docela ako ok. No, nie je to ok, lebo moje prismatic karty sú akože takto. Tak veľmi ok to nie je. Mám to Plankton Police, akože, takže to ma trošku drží. Za koľko minút? 42. Dobre. Ďalej by sme si mohli vlastne otvoriť 50. 50 si otvoríme, budem to tu klikať 50. Takže naklikám tu 50 a kto by chcel záujem, tak sa môžeme stať tu na serveri. Takže dobre, za 12 000 to je akože docela ok. Dobre, poďme otvoriť. Legend Limited. Dobre, máme to akože secret pet. Dobre, ľudia, ideme urobiť jednu dôležitú vec. Máme tu ináč tieto vozidlá. Môžete si všimnúť, že máme vozidlá takéto už. Mám docela dosť vozidel. Som predal, aby som si mohol kúpiť nejaké veci. Dobre, my sa teraz presujeme do toho shopu. A ideme si urobiť dvakrát takých petov. Takže ideme sem do Fuse Machine. Dobre, teraz tu máme, čo si môžeme vyupgradovať. Pozrite, máme ich tu docela. Tak zoberiem jedného. Confirm a dvakrát. No. Dobre. Ďalej, koľko tu máme? 11. Ubralo mi to 1000. Dobre. Ďalej si môžeme tohto očku. Takto. Dobre. Ďalej. Tohto Mythic Peta tu máme strašne veľakrát. To možno, že dáme aj na Superstar. Confirm, max level 2000 Porsche. Dobre.
dobre, všetko tu máme akože docela dosť, takže ešte si môžem vyupgradovať Beauty Pirate. Nemám ho 6-krát, OK. 2-krát Shiny Wumbo, Svet Gary, to je akože docela dobré mať už. Tu vám poviem, to je docela dobré mať. Takže by som chcel, aby ešte rozdával tie krejty na update, čo by som strašne chcel, a to by mohol rozdávať na tom update, lebo to by som strašne chcel mať ešte. Lenže by mi padol tá exotika Big Guy, SpongeBob Big Guy, lebo ja ho nemám. Akože z týchto som mal už asi skoro všetko. Počkajte, nie tuto. Ináč tu je chyba 8, 12. Tuto medzi postavičkami mi chýba. Teraz to má neuveriteľný damage, pozrite. Toto sú oni. Tento. Slape. Potom mi chýba. No vlastne mám toto. Budem mať za chvíľku tiež. Toto má strašne veľký damage tiež. Ako 2 biliónov. Vlastne tohto mám. Tohto mám. Potom tohto mám. Tohto nemám vlastne. To poviem získať. No vidíte, na to sa vrhnem. Na to sa rovno vrhnem. Toto som mal. Toto budem mať vlastne. A najsilnejšia prizmatika je toto. A vlastne to už nie je exotika. Pozrite. To bola kedysi exotika. No už nie je. Už je to prizmatika. Takže už ma prišlo jednu exotiku, je z toho prizmatika. Nevadí, z toho je prizmatika. Ináč toto som mal shiny aj Plankton Police. Dobre, je z toho prizmatika. Ja to nebudem už držovať, dneska sme si to celé otvorili. Bude obrovská poupdateová otváračka. Na to sa pripravte. Ľudia, čaute a vidíme sa pri ďalšom videu.